Máte nejaký zberateľský koníček? Žiadon. Ani v minulosti ste nič nezbierali? Nie, veru. nie, moja. A v rodine niekoho máte, kto má takýto koníček? Nikto. Ani z okolia teda nepoznáte nikoho, čo by niečo zbieral? Nie. Akurát moja dcera servítky, ale to je nič tako. No aj to je zberateľský koníček. Nejaký zberateľský koníček máte? Nie. A mali ste v minulosti niečo, niečomu ste sa venovali? Jedine, čo som, nezbierala som nič, ale čítala som rada. A niekoho z okolia poznáte, kto by čítal teda zbieral niečo? Nie. Nie žiadny zberateľský koníček? Nie. Máte nejaké zberateľské hobby? Ja mám zberateľské hobby aké? Po kalvárii, viete čo, zbierame odpady. Ja vám to poviem otvorene po tejto mládeže. Aké mám hobby? No, športové myslíte? Také nejaké zberateľské, zbierate servítky, alebo napríklad nejaké odznaky, alebo všeličo sa dá zbierať? Tak viete čo, už odznaky nie, ani servítky nie, to už vnúčence tie asi zbierajú už. Si myslím, ja už mám trošičku také inakšie, viete, ako turistiku máme, šport, beháme, chodíme, kade, tade, plávať. A v minulosti ste niečo zbierali? Zbierala servítky, ale je to už veľa rokov, to je už vyše 40 rokov. Viete. A prečo ste zbierali tieto servítky? Pretože nás to bavilo ako deti, viete, ako tedy neboli takto, by som povedala, počítače, televízory, vtedy nebolo v tých rokách, čo sme my volá, kedy žili, však už preci. No, tak, také záujmy sme mali o to len. No. Máte nejaké zberateľské hobby? Bola, kedy som zbieral známky, ale už teraz nie. A prečo ste sa rozhodli takto zbierať známky, takéto hobby? To ešte som bol malý chlapec, keď som začínal s tým. No ale prečo ma natáčate teraz? A niekto z vášho okolia sa venuje tomuto hobby? To ja nepoznám, kto. Bolo veľa kamarátov, bola kedy, keď som mal záujem o to, ale teraz nie. Máte nejaký zberateľský koníček? No, mám. A čomu sa venujete? Tak nevenujem sa tomu systematicky, ale zbieram cukry. Cukry, obrúsky a to je všetko asi. A prečo sa tomu venujete? Čo vás na tom baví, alebo čo vás na tom zaujalo? Vlastne, tie obrúsky, to sme tak akoby zdedili a tie cukry, neviem, mi to tak napadlo, asi sme dosť boli aj v zahraničí a tak som to tak začala. A okrem toho, keď si kúpujem kávu, tak ju pijem bez cukru. Ako dlho sa už venujete takémuto hobby? Viete čo, no, takých možno 20 rokov, ale ja fakt to robím tak, akože nie, že si hovorím, že dám to do poriadku, do nejakého systému, keď na to budem mať čas, takže neviem, koľko ich mám. Aha, nie, nezbieram žiadne. Ani v minulosti ste sa nevenovali niečomu? Si, áno, modely. A čo ste zbierali? Modely aut. A prečo ste sa venovali takémuto hobby? Ma to bavilo. Tak som si aj vyrábal, aj som ich skladal. A niekoho z okolia máte, čo sa venuje takémuto hobby? Určite áno. A koho? Čo zbierajú? Susedia. Z mince, poštové známky a také drobnosti väčšinou. A ešte kamarátku, ktorá zbiera sovy. To je také zaujímavé. Venuješ sa nejakému zberateľskému hobby? Ani nie. Nič nezbieraš? Nie. Ani v minulosti si sa nevenoval niečomu takému? No tak v minulosti, hej. A čo si zbieral? Tak hokejové kartičky, to asi každý, nie? A niekoho z okolia máš takého, čo niečo zbiera? Fú, teraz už asi nie veľmi. A minulosti niekto? No, pravda, každý. No tak čo také, povedz nejaké zaujímavosti. O, nič na tom veľmi zaujímavé není. Všetci zbierali niečo. Vymienialo sa tak. A napríklad čo sa zbieralo? Futbalisti, hokejisti, známky, kadečo. Máte nejaké zberateľské hobby? No, dakedy som mala známky. A to mi aj zostalo, robím na pošte. Ale už nezbieram nič. Ako dlho ste sa venovali tomuto hobby? Čo ja viem, na základnej škole len. Na základnej škole. A neviem ani či dokonca. Ale mám ich ešte stále odložené. A čo s nimi plánujete do budúcna? Či si ich nechajte ako pamiatku? Asi tak, hej. Len tak. A akú veľkú tú zbierku máte známok? Ja neviem, za nejaké 3-4 albumy, také väčšie. Takedy to bolo také, no. Všetci sa tomu venovali, teraz je to už také pomenej. Niekto z rodiny sa venuje zbieraniu známok alebo niečomu, nejakému takémuto hobby podobnému? No, netuším, ale ani nie asi.
Skôr nie už teraz. Nie, nie, ďakujeme, my už nie. Nevenujete sa niečomu takému, alebo niečo v minulosti ste nezbierali? No. No ja som staré mince, aj známky, aj odznaky, no ako malý chlapec, no ale momentálne už sa tomu nevenujem. A ako dlho ste sa venovali tomuto hobby? Tak ja neviem, možno, že ak som išiel na vojnu, do vojny, do tých 18-19 rokov, no. Ako veľkú? Ale ostalo také nejaké veci potom, no. Ako veľkú tú zbierku ste mali? Tak neviem, tých minci som mal nejakých 100 možno. Väčšinou slovenské, prvej republiky, slovenského štátu a takéto, no. Ešte stále ich máte doma? Pravda, že. A si ich plánujete nechať, alebo čo s nimi plánujete ďalej? Má dobúda hodnotu, nie? Čím staršie, tým drahšie. Vy ste sa venovali nejakému takémuto hobby? No, väčšinou len servítky a tak ako dievčence, keď boli mladé. Takže. A ako dlho ste zbierali tieto servítky? No, to bolo hodne, to bolo aj 10 rokov. Vtedy to bol taký boom. Takže ste ich museli mať naozaj veľa? Mala som ich dosť, no. Ešte stále ich máte? Nie, nie, už nie. A kde ste ich dali, čo ste s nimi spravili? Darovala. Ďalšiemu zberateľovi do zbierky? Áno, áno. Tí, ktorí sa potom venovali ešte tomu ďalej, takže som ich darovala. Venuješ sa nejakému zberateľskému hobby? Nie. Ani v minulosti si nič nezbieral? Pokémonov. Ako dlho si sa tomuto venoval? Neviem, neviem vám povedať. Ako dieťa? No, škôlke, škole. Ešte stále máš tú zbierku doma, nie, alebo si niekomu venoval? Nie, neviem, kde to je, volade, v koši už. A niekto z rodiny alebo z blízkych sa venuje takémuto hobby? Nie, asi nie. Nie.